V ime Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Rozumní vo Kristi, bratia i sestre, dnešnou nedeľom končí nám toto prázdničné obdobie, keď sme mali Páschu, mali sme Voznesenie, mali sme sošestie Svätého Ducha, dneska mali sme nedeľu všetkých sviatých, koli sme oslavili tých sviatých, ktoré Hospodu Bohu sa zaľúbili i uhodili, od koli vlastne je švitom. Všetkých sme si pospomínali a oni sa stali tými skutočnými plodami tej blahodáti Ducha Svätého. A od zautra začína sa nám Petropavlovský post. I to je post, bratia i sestre, ktorý je po tom časi radosti, po tom časi oslav týchto rôznych prázdnikov, ktoré sme doteper mali. I je to post najstarší, za to, že Isus Christos, keď tam proste apostole jili zo z týchto, tam pšenicu proste brali, hej, a bola sobota a keď ich nakazovali, toto farizei hovorili, tam nemôžu proste toto robiť, ale Isus Christos, mali by sa postiť a vy hovorí, oni sa budú postiť vtedy, keď ja odejdu od nich, čiže ženich, keď odejde, tak vtedy toto jeho vlastne sluhové, respektíve toto jeho družbové budú sia postiť, ale keď je ženich s nima, tak družbové sia nemôžu postiť. I práve z toho dôvodu apostol dotrimovali tento post a je Petropavlovský post nazvaný aj za to, bo skončiť práve na prázdnik svätých apostolov Petra i Pavla, ale normálne môžeme ho nazvať apostolský post, za to, že, jak hovorí, apostoli sa už týmto postom postili. Až potom začali vznikať toto ďalšie posty, jak Veľký post, alebo roždestvenský, uspenský post, ktoré sa zase líšať v tom, že oni majú svoju stanovenú presne toto dní, keľo ten post trvať, ale apostolský Petropavlovský post je furt závislý od toho, koli je Páska. Keď je Páska pizniše, tak je koročí. Keď je Páska skorej, tak samozrejme trvať vece dní. Toho roku bude tento post trvať 26 dní, čiže necelé 4 týždni. No a aj Hospod Boh nám pomôže, že by sme ho dobrí zvládli. Postíme sa v ním asi tak, že je to najjednoduchší post, dá sa povistí, najmenej strohý. Nie je to až taký strohý, jak Veľký post, alebo uspenský post, ale na druhej strane možno povistí, že je to post, ktorý je zase asi tak najťažší, pretože je líto, v lítí proste sa ťažko strimuje postiť, takže v tomto smeri zase je dosť takto zložité. Mali by sme sa v ním postiť asi tak, že cez týždeň, ponedíľok, sreda, piatnica by sme mali sa snažiť jesť stravu bez olíja, to znamená samozrejme bez miasa, moloka, jajec, heja, proste živočišných všetkých výrobkoch. Ani ryby by sme nemali vtedy jesť. Vo vtorok i četver je dovolená strava so olíjom, a cez víkend, okrem toho, je i dovolená ešte aj ryba. Keď vyjde nejaký väčší, napríklad sviaty, alebo nejaký významnejší deň, tak aj stredu, piatnicu, alebo ponedíľok, tak vtedy takisto sa môže jesť strava s olíjom, alebo aj keď je taký väčší úplný, napríklad, jak bude roždestvo Joána Krstiteľa, tak vtedy samozrejme aj ryba je dovolená, ale inakšie platí toto, čo sme povedali. Čiže varu, nie je to až také strohé. Na druhej strane máme rôzne teraz v liti, všelijak proste aj zo zahorodke veci, či proste zeleninu a tak. Čiže v podstate by sme sa mohli posnažiť, popostiť. Máme toto jedla také, ktoré môže v zime nie sú až také dostupné. Takže naj Hospod Boh nám dá sílu, že by sme to zvládli podľa týchto možností svojich a podľa takisto aj pravil Svätej pravoslavnej cerkvi i radosný potom, že by sme mohli privítať prázdnik svätých apostolov Petra i Pavla. Amen. Sláva Isusu Christu. Amen.